Ahoj, ďakujem za túto otázku. Mnohí z nás máme pocit, že naozaj mali sme pekné detstvo, lebo keď si to porovnáme s niekým iným a počujeme rôzne príbehy vo svojom živote, kto mal aké detstvo, kto sa s čím musel popasovať a podobne, tak naozaj si povieme, že to naše detstvo nebolo až také zlé a že to nebola až taká tragédia. V detstve sa nám vždycky udejú nejaké traumy. Nech sa tí rodičia snažia akokoľvek, tak nám vždycky nejakú traumu spôsobia. Nie preto, že nás nemajú radi, ale preto, že nevedia inak. Takže ja sama som matka, takže teraz to hovorím aj za seba ako za rodiča, že naozaj v dobrej viere, s absolútnou láskou som konala veľakrát tak, že som svoju dcéru zranila. A nie preto, že ju nemilujem. Mala som pocit, že konám dobre, hej. A ako vieme, tak cesta do pekla je dláždená dobrými úmyslami, takže naozaj niekedy to proste nevidieť. Čiže ja týmto videom ani svojimi videami celkovo neútočím na rodičov nikde, že zlyhali, urobili chybu. Ja len odkrývam dôvody, prečo sa nám v našom dospelom živote nedarí tak, ako by sme si priali a čo s tým môžeme urobiť. No a keďže bola výchova prísnejšia, tak tam je to presne o tom, že potrebuješ stále niečo niekomu dokazovať a ako keby spĺňať niekoho štandardy, aby si vyhovela. A snažíš sa to robiť aj v tom svojom dospelom živote, len v dospelom živote už sa ti to tak ako keby neopláca, pretože v detstve, keď sme splnili, čo rodičia čakali, tak sme za to dostali nejakú odmenu v podobe pochvály, lásky, možno darčeka, ale v dospelosti už to takto nefunguje. Môžem sa snažiť akokoľvek, ale ten druhý to proste tak neocení, nie som tak videná pre neho, nie som pre neho tak dôležitá, berie to ako možno samozrejmosť. A je to preto, aby nás ten život naučil, že v podstate sa v prvom rade máme postarať sami o seba a vyhovovať v prvom rade sebe, lebo keď vyhoviem sebe a naplňam svoje potreby a očakávania, tak potom viem vyhovieť a naplniť očakávania aj tých druhých, ale už to nerobím z pocitu očakávania, že mi druhý to oplatia, ale preto, lebo to naozaj zo srdca chcem a je to teda vedomé rozhodnutie. No a k tomu videu, lebo však tam bolo o tom, že odmietame človeka, ktorý nás miluje a ťaháme sa za tým, ktorý nás nemiluje, pretože ten, ktorý ťa nemiluje, ťa v podstate sa k tebe správa tak ako tvoj rodič, ako ten rodič, s ktorým si mala v tom detstve možno náročnejší vzťah, alebo bol pre teba menej dostupný. To je jedno, či je to mama alebo otec, pretože môže to byť jeden aj druhý. Hoci pre nás ženy je dôležitejší ten otec, častokrát práve mama je tá, ktorá nás vystavuje týmto skúškam a my máme potom v dospelosti potrebu práve jej sa zapáčiť, aj keď sme ženy. Hej, že proste získať to jej uznanie, dostať od nej ten kredit a tú pochvalu. Takže práve z tohto dôvodu sa naozaj ťaháš za človekom, ktorý ťa akoby odmieta, lebo toto si zažívala v detstve. Bol to tvoj program lásky, to odmietanie alebo ten nesúlad bol vo vašej rodine prirodzený prejav lásky. Ty si na to zvyknutá, je to pre teba prirodzené a nevieš prijať to, že ťa niekto miluje úprimne zo srdca. Ďalšia vec samozrejme môže byť aj to, že nie vždycky nám každý sadne. Proste môže mať človeka, ktorý je naozaj skvelý, ale proste nie je tam tá chémia, nepreskočí to tam. Takže jednoducho s ním neviem proste byť. Tak nebudem sa nutiť do toho, aby som s niekým bola, kto ma naozaj nepriťahuje. Ale pokiaľ sa ti to naozaj pravidelne stáva a vnímaš to u seba, akože naozaj toto je moja téma, tak je to preto to z tohto dôvodu. A dobrá správa je, že s tým vieme pohnúť, vieme si s tým pomôcť, vieme s tým niečo urobiť. Stačí, keď mi napíšeš, alebo prípadne si kľudne vyberaj niekoho iného, kto by ti vedel pomôcť a naozaj sa dá tento problém odstrániť a žiť potom už pohodlnejšie a ľahšie. Odpoveďou na to, aké sme mali detstvo, je aj to, či sme spokojní vo svojom živote, ale teraz myslím naozaj tak vnútorne, či mám pocit, že sa ráno zobudím a som rada. Alebo je predo mnou kopec vecí, z ktorých mám stres a celkovo som v tom živote taká nenaplnená, vystresovaná. Na oko možno mám všetko a nemám sa na čo sťažovať, tak ako keď som bola dieťa, ale vnútorne to nie je úplne ono. To je odpoveďou na to, či to detstvo nás nejakým spôsobom poznačilo viac, menej, vôbec alebo absolútne. Takže tak, ďakujem za otázku ešte raz. Keby niečo, tak slavka@profikamarátka.sk. Prajem krásny deň, ahojte.